Omyl. Liberalizmus. Zlo má jedinú povinnosť zmiznúť. V liberalizme robia reklamu zlu. Prišli z jednej televízie ku nám a som povedal, čo ste to zrobili v tej televízii a čo pán farár? Že ste v správach, ja som bol pri otcovi, akurát som pozeral správy. Ten detko z Hňúca či z Hňúčika tam plákal, zbili ho mladí Romovia. No čo sa vám na tom nepačilo? No to, že ho zbili. A čo sme mali urobiť? Nemali ste dovoliť, aby zlo vyhralo. A sme mali sfalšovať podľa vás? Mali ste tak natočiť, aby víťazne z toho išlo dobro. Čo ste vy zrobili? Natočili ste detka, detko od strachu tak sa klepal s monoklovami, strapaty a hovorí, oni sa mi vyhražili, že ma znova zbijú. Potom ste natočili tých romských chlapcov, 14-ročných, a povedali, my sme ho zbili a zbijeme ho zas, my nie sme plnoletí, nám nič nespravia. Ha, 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 hi, hi, hi. Čo ste zrobili? Medzi čiernymi a bielými ste takto zvyšili nenávisť. Už dosť je veľké napätie, takto ste zväčšili. A čo sme podľa vás mali zrobiť? To ja vám musím radiť, farár. Ste redaktor, mali ste zajsť na sociálku, so sociálkou spolu prísť na súd. Pani sudkyňa, pán sudca, dajte nám predbežné opatrenie. Na čo? Na tých chlapcov. A mali ste prísť s políciou, asistencie políciou, a mali nasilne vojsť do osady a zobrať tých galganov do pút a nasilne ich dať pekne, razantne pif do policajného auta a do polepšovne. Všetci by si vydýchli. Bieli by povedali, ej, takto zrobil dobre poriadok s tými galgami. A tí čierni by povedali, ej, do keľu nemôžeme, bo nás zoberú do polepšovne. Dobro malo zvíťaziť. Hej. A tak ste urobili reklamu zlu. Toto robí liberalizmus a preto zakape. Zakape sám. Toto robí liberalizmus. Druhá vec. Liberála dáme na osušku a liberalizmus dáme do kanála. Zvláštna odroda liberalizmu. Feminizmus. Bojový, radikálny, extremistický feminizmus. To není vyrovnanie ženy mužovi. Lasica to dobre povedal, humorista. Dneska by boli maloci žiadostivé ženy, keby chceli sa vyrovnať mužovi. Chcú byť nad tým. A toto tu je feminizmus. Hej, vládnuť nad mužom. Ten radikálny feminizmus. Feministku na osušku a feminizmus do kanála.